V športovej hale na Kolárovej ulici v Holíči sa 14. decembra zišli mužstva štátnej polície Skalického okresu, mestských polícií v Holíči a v Skalici a celok SKPV Hodonín na vianočnom futsalovom turnaji. Účastníkov už 6. ročníka tohto súťažného podujatia prišla privítať zástupkyňa primátora hostiteľského mesta Lenka Látalová a veľa zdaru popriala hráčom aj primátorka Skalice Anna Mierna. Rozdelení do dvoch skupín zvádzali mužstvá súboje systémom každý s každým po 15 minút. V otváracom dueli zvíťazil celok SKPV Hodonín nad mestskou políciou Holíč 3-2. V nasledujúcom zápase hráči okresnej prokuratúry Skalica porazili mužstvo okresného riaditeľstva hasičského a záchranného zboru 4-2. Pomerne vyrovnaný turnaj priniesol aj 3 zápasy, ktoré skončili remízou. V dvoch z nich dokonca nepadol jediný gól. Vyrovnané boli aj duely o celkové umiestnenie. O poradí na posledných dvoch priečkach sa rozhodlo až po penaltovom rozstrele, v ktorom boli úspešnejší okresní hasiči. Zdolali mestskú políciu Holíč 6-5 a obsadili 7. miesto. Na konečnej 5. priečke skončil celok SKPV Hodonín po víťazstve nad obvodným oddelením policajného zboru Holíč 5-3. Zápas o 3. miesto vyhralo mužstvo okresnej prokuratúry, ktoré porazilo OKP Skalica 6-1. Mimoriadne dramatický a vyrovnaný bol záverečný súboj. Duel obvodného oddelenia polície Skalica a Skalickej mestskej polície sa v riadnom hracom čase skončil remízou 1-1. Museli tak rozhodnúť až strely zo značky pokutového kopu. Úspešnejší bol celok obvodného oddelenia, ktorý vyhral 2-1 a po štvrtýkrát na tomto turnaji získal víťazný titul. Každý zo zúčastnených tímov si odnesol diplom a pohár. Zvláštne ocenenie získali dvaja hráči. Martin Macek z tímu SKPV Hodonín bol vyhlásený za najlepšieho brankára. Najlepším strelcom sa stal Filip Vrablec z obvodného oddelenia polície Holíč.